Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o Samsung Galaxy S2. Je to kompletné príslušenstvo, vrátane krabice, ktorú mám tu pred sebou. Pekne vidia aj číslo e-mail. Ďalej je k telefónu takýto silikónový obal, dátový kábel, sluchátka, štuplíky náhradné k sluchátkam, cestovná nabíjačka, je tu stručná príručka a samotný telefón. Telefón je bez akéhokoľvek poškodenia, na displeji je fólia, je tam taká hrubšia fólia ochranná. Telefón si môžem pozrieť zo všetkých strán, aby bolo pekne vidieť, v akom je stave. Zadná strana, pravá strana, kde je tlačítko vypínania, zapínania, vrch, vstup pre sluchátka a mikrofón a ľavá strana ovládania hlasitosti. Telefón je kupovaný v Orange, čiže je neblokovaný. Môžeme si pozrieť, aký je tam Android. Tu máme číslo e-mail, ktoré môžem porovnať s krabicou. A pozriem sa ešte na verziu Androidu. Androidu je tam 4.1.2. Môžeme si skontrolovať nejaké základné nastavenia, ako sú zvuky, takisto môžeme skúsiť, ako nám funguje jas, minimálny, maximálny, a takisto môžeme skúsiť, je tam, môžeme pozrieť, toto je 16 GB verzia. Voľné miesto je tu 10,35 GB. A ešte môžeme skúsiť fotoaparát. Toto je predná kamera, skúsime zadnú. Môžeme skúsiť odfotiť niečo. Pekne vidieť, že je fotka zaostrená. Takže kto má záujem o tento telefón, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.